Takže hello, dneska sme na Komiaticiach a keďže je to celkom produktívny deň, tak som sa rozhodol to aj zdokumentovať a toto je taký úvod k takému kratšiemu videu a uvidíte, čo sa mi podarilo chytiť. Polku dňa som chytal na odhod asi 70-80 metrov, nič sa nedarilo, prešiel som na lov pod nohami, pod brehom a začali chodiť krásne ryby, čo uvidíte vo videu. Takže enjoy! Tak máme tu šťastnú výpravu, čo už chytám pol dňa, menil som miesto, zabil som si jednu udicu, takže mám náhradné na miesto nahadzovania vyše 70 metrov. Som začal chytať pod brehom a po jednej nepremenenej rybe vyšlo takéto dosť učinenie v daždi, vetre. 21 kg pecka spod brehu. Super. Poď bližšie s kamerou. Natoč. Nový osobák. Kto by to bol povedal, že pár metrov od brehu zaberie. Super, idem to tam nahodiť, je to druhý záber, behom asi pol hodinky, vyzerá, že ryby sú pri brehu, idem to tam dať naspäť, prikrmiť a idem chytať ďalej. Yes! Trošku narovnaj. Tak máme tu už tretí záber, druhú rybu a zase je to krásny šupináč spod brehu. Zabral na malú popku rúžovú, mám niečo cez 17 kg, poďme si ho ukázať. Takýto peckový bomba klát. Zabral si hodinku po tom prvom, tiež na tú istú udicu, jen to trošku menej bojoval, ale teším sa z neho brutálne. Idem to dať naspäť. Víťazná montáž, už tretiu rybu zdolala. Čodrik rúžovou popkou. To povedal, všetci to vyvážajú lodičkami ďaleko a pritom tie ryby sú tu pri brehu. Zase asi 20 minút po nahodení šla jazda. Vyzerá, že to bude zase pekný kúsok. Zase spod brehu. Neuveriteľné. Polku dňa som to nahadzoval
cez 60 metrov, 70, 80. A nakoniec tuto 5 metrov od brehu chytám. Oj. No pohoď. Riadne ťahá. Bez trička. Čo? No tam je no jeden. To už má za sebou. Kde tam ideš? Tam už som jedného stratil, takže tam ťa nepustím, fešák. Nie. No, poď. Už v pohode. Už pudé. Rúžová popka víťazí dneska. Vyzerá byť trošku menší ako tie predtým. Nie? Ale aj tak pekný. Poď. Je tam! Padabero! Pohodcu. Chytíš to, no? Aj bože. Ups, sorry. To ryti, to je zase aké tela. Máš? Áno. Máme tu tretiu rybu, štvrtý záber. Zase asi po pol hodine prišiel spopod brehu. Zase na tú istú udicu, rúžová popka. Neviem, ešte som ho nevážil, ale takýto parádny pupkač. Pecka. Rúžová popka vyhrala dneska. Brutál. Zmenili sme miesto a vyplatilo sa. Pecka. Idem na pol. Dobre, nie? Ne. Čo? Kokos. Frajer. Wow. Vyťahneš túto udicu, prosím ťa? Si mi.
vyťahni ho. To je jedno, aj tak sa toto rozplaší, takže vyťahni, daj ho niekde na bok. Šikovná. Niekde, aby sme nestúpili na ňu. No, tam, áno. Áno, áno, dobre. Máme tu ďalšiu rybu, asi pol hodinu od tej predošlej, že? Brutálna jazda, ktorá mi vytrhla udicu zo stojanu. Zase rúžová popka. Pink pop-up. Pripravil podberák. Vyzerá byť taký menší, taká menšia sorta. Konečne aspoň sa teším, že je menší, lebo ma tak bolia ramená. Poď, ide. A máš ho! Super! 2-2. Si chytila ty. No, čo s ním? Ježišmaria. Daj. A tak nie je najmenší. To je pekný. A tak oproti tým prvým to je... Nie je nič, ale... Bereš, Synťa. Dobre. Pekný taký. A raz. Drp. Ja si poviem, že malé hovno, keď som vytiahol 3 kapre cez 15. No poď fišák. Taký dorastenec po... Čakaj. Je podložke. Tu, poď. Šups. Takýto. A peknučký taký. No, môže mať 8 kg. Krásne pichnutý. Dobre. A to mi nestup. No jež aj video asi spravíte.